Máte záujem o rekonštrukciu domu alebo bytu? Alebo hľadáte spoľahlivú a skúsenú stavebnú firmu, ktorá pôsobí v Nitrianskom kraji? Odborníci z firmy Zajíček MH Stav vám s vašimi nápadmi radi pomôžu. Naši skúsení odborníci vám prinesú inovatívne riešenia, kvalitnú prácu a pozornosť k detailom. Či už ide o modernizáciu kuchyne, rekonštrukciu kúpeľne alebo kompletnú prerábku domu či bytu, s nami získate domov, o ktorom ste vždy snívali. A prečo zveriť rekonštrukcie práve firme od Zajíček MH Stav? Rekonštrukcie vykonávame s maximálnou zodpovednosťou a precíznosťou. Naša flexibilita pri rekonštrukciách znamená, že váš dom alebo byt bude presne taký, ako ste si vždy predstavovali. Poskytujeme vysťahovanie nábytku pred maľovaním a po dokončení prác nasťahujeme nábytok naspäť. Samozrejmosťou je čistota pri vykonávaní prác. Pri rekonštrukciách domov a bytov kladieme dôraz aj na bezpečnosť a dlhodobú spokojnosť našich klientov. Máte záujem o rekonštrukciu? Zavolajte nám alebo napíšte ešte dnes a presvedčte sa na vlastné oči o našich kvalitných službách. Rekonštrukcie domov a bytov od firmy Zajíček MH Stav sú zárukou, že váš životný priestor sa zmení presne podľa vašich predstáv.